Veľakrát sme dostali otázku, či je lepšie spísať poslednú vôľu alebo tzv. Testament, alebo prípadne darovať počas života. Vo svojej podstate záleží na vašom konkrétnom prípade a na tom, čo vy chcete vedeným dosiahnuť. Čo sa týka spísania poslednej vôle, tak ide o spísanie určitej listiny, ktorá má vyjadriť vašu vôľu ohľadom rozdelenia majetku po vašej smrti. Avšak tu netreba zabúdať na tzv. Neopomenuteľných dedičov. Týmito sú vaše deti.